teraz ideme hore na Morské oko, veľmi krásne miesto vo Vyhorlackých horách. Aj tam sa dostaneme vďaka obnovenej ceste. Priezračná voda, spev vtákov, nádhera však. Sme na Morskom oku vo Vyhorlate, nádhernom mieste, ktoré vyhľadávajú mnohí turisti. Aby sa sem mohli dostať, bolo potrebné rekonštruovať veľké množstvo ciest v okrese Michalovce a Sobrance. Čistá voda Morského oka je domovom rakov a mnohých rýb, ktoré nie sú plaché, ako vidíte, pretože sa tu nesmie loviť. Balzam pre oči, pre uši aj pre dušu. Pri obnove ciest druhej a tretej triedy bolo urobené vzdĺžné a zvislé dopravné značenie, spevnené krajnice, doplnené zvodidlá, obnovené mostíky a po celej dĺžke cesty boli urobené autobusové zástavky.